Zdravím vás, dve bitky, som s tankom Army 12 a hodil ma to krásne, majú na tej sedmičky, z toho majú iba jednu sedmičku, tú normálnu, stíhača, ďalšie sú iba delostrelectva, takže v pohode, všetko si tu prestrelím a nechcem ísť moc dopredu, za nikto nejde. Jak to? Jak to, že tu na nikto nejde? Nechápem, akože fakt. Že fakt. Je aj preto, že v strede základňa. Ja som takto pekne počkám. Mám čas. Že jo. Ale akože fakt toto nikto nebude kryť. Tak si tu môžu pekne mňa dať. Všetci idú stredom. To nevypadá dobre, vôbec to nevypadá dobre. Tieto sa mi hľadajú a delostrelectvo by sa malo podľa mňa premiestniť tam na A1 alebo A2 alebo A3, lebo byť nimi, tak sa premiestňujem. Bo tu nás to nevypadá najlepšie z tejto strany. Že by som to tam skúsil vyskúmať a potom... Hej, to môžem skúsiť. Ajajaj. Čekám rozkaz k palbě. Toto sa prečo. Zasáhli nám pás. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Jednotka. Nevidím cíl. A bola jednotka. Oni majú lej traktora. Dejte rozkaz k palbě. Dorazili jsme ho. Věž je poškozená. Otáčí se jen pomalu. Si prebijem pekne. Ja som vedel, že sa majú previesniť. Teraz nás z tejto strany môžu dať. Neviem kde, čo. Udaj som jednotku na ranu. Je fakt super. Koho by to neřešilo? Že jo. To práve dvojka, ona má taký telo, ktorý míňa 700 žiadny útok, akože. Trefa do černého. Jo, to si to tam postradilo. Pekne. Ale ja sa bojím toho kávečka. Káve dvojky, lepšie povedané. Aj. To je tiež padina. Ale je tam aj káve dvojky. Super. No, tak to dáva káve dvojka. Presne toto, presne toto. Ja zdravám. Pekne. A naši kapujú. Teraz ma podľa mňa vidia.
Videl som, co asi pôjde zdrhať. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Dostali to. Nepřátelský tank zneškodněn. Tam 12 dá. Musím si opraviť. Takže tá M12 to dostala. Tam malo byť moje. Trochu sa kročte akože. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Tahle prošla přímo skrz. Máme je. Tak. Nejdem si prebíjať, lebo tiež by som mal mať na ranu to AMX. Ale Boh vie, kde je. Ale neukapujú to, nie. Trefa do černého. Cíl za... Je po nich. Najdi nám další cíl. Takže krásne to ide. A ešte majú VKčko. Čarčila. Takže si pekne prebijem. To sme si nedohodli. Ale ten Čarčil by ma ustrieľal. Ale ja by som ho mal mať na zásobník. A neviem, či on nenabíja 4 sekundy. A to by bol problém. Že veľký. Jo, tak sa on bude zamerávať na mňa. Neprorazili jsme pancíř. Sotva jsme ho škrábli. Máme je. Populáme. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Trefa do černého. Skoro som ho mal, takže nevadí. Budeme sa o ďalšej bitky začať. Je tam M-ko.